Podľa mňa to má Robert Fico veľmi, veľmi jednoduché. Môže si dovoliť príjmať často kontroverzné zákony, ktorými pomáha hlavne svojim kumpánom, spolustranníkom a nominantom. A ešte k tomu, veľká väčšina jeho skalných voličov mu to veľkodušne odpustí. Viete prečo? Preto to. 5-minútová prestávka. Áno, dámy a páni, toto je slovenská opozícia, ktorá by chcela prebrať moc v štáte a viesť ho. Viete si to predstaviť? Ja nie. No neviete si to predstaviť ani skalní voliči Roberta Fica a preto mu veľkodušne odpúšťajú, nech urobí čo chce. A to škodí Slovenskej republike a všetkým občanom Slovenskej republiky. Médiami rokmi propagovaná propaganda, ktorá hovorí o tom, že na výber máte len dve možnosti, je veľká lož. Stále vám vtlkajú do hlav, že môžete voliť iba Fica a jeho kumpánov, alebo Šimečku, Matoviča, Naďa a ďalších bláznov. A Slováci potom vo voľbách volia akože menšie zlo. Lenže, dámy a páni, menšie zlo neexistuje. Ak chceme posunúť Slovensko vpred, musia ľudia prestať voliť politikov minulosti, začať sa obzerať po normálnych ľuďoch a ich podporovať. Normálni ľudia s čistým štítom, bez akýchkoľvek rodinných, politických či ekonomických väzieb na aktuálny systém. Nie, netvrdím, že takí ľudia sú len v slovenskom hnutí obrody. Vôbec nie. Takých ľudí je samozrejme na Slovensku ešte stále dosť. Ale samozrejme aj v slovenskom hnutí obrody sú takí ľudia. Sledujte nás.